Tak vlastne najväčší spúšťač boli Legacy Solutions a tu sme zvolili taký odvážnejší prístup. Musíme pušovať tie dáta našim customerom. Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Call Talk od Visma Labs. Dnes tu sedím s Maťom a dnes sa pobavíme na tému transformácie z on-prem solutionu do cloudu. Takže Maťo, vitaj a ťa rovno poprosím sa predstaviť. Kto si, čo si? Ďakujem, takže ešte raz, ja som Maťo Janitor, aktuálne som tech lead. Som v tíme, ktorý vytvára integračné produkty pre koncové mobilné apky alebo apička a celý náš projekt zastrešuje produkty s HR procesmi na holandskom trhu. Takže v našom týme hlavne sa zaoberáme s produktami, integračnými produktami pre mobilné apky a vlastne deliverujeme im dáta alebo streamujeme im dáta z core systému pre ich systémy, aby pre život, každodenný život našich zákazníkov, napríklad na zmenu adresy alebo na nahlásenie PN. A vlastne čo bolo potom, keďže máme tú tému ako transformácie, čo bolo ten spúšťač z toho, že prečo ste vlastne išli do tej transformácie z on-premu do cloudu? Tak vlastne najväčší spúšťač boli Legacy Solutions, vlastne legacy systémy, ktoré vlastne boli naimplementované vlastnými solutionami, napísané SQL jazyku, zastaralými technológiami ako konzolové apky, so starými C# frameworkami. A tým, že tie mobilné apky pribúdali, tak tie naše databázy a ten legacy systém bol až tak zaneprázdnený, že už nezvládal prenašať ten tok dát a tiež bol nestabilný. Toto prinášalo aj nestabilitu a nakoniec sa stávalo to, že naši zákazníci boli nespokojní, lebo nemali včas tie dáta tých mobilných apiek. Tým pádom čo ste urobili? Vieš to popísať, že vlastne čo sa udialo, keďže áno, používali nejaké databázy, nestíhali, takže vy ste potrebovali urobiť nejakú agregáciu alebo niečo a tak používať asi tie dáta, alebo ako vlastne to prebiehalo celé? No tak ako prvé sme analyzovali, lebo celé to bol jeden taký veľký monolit, ktorý robil full repliku, prenašal dáta do tzv. Read Optimized databáz a tiež aj zapisoval dáta, celé to bolo monolit. Ako prvé sme analyzovali, ktoré sú najkritickejšie časti a prvé, čo sme začali prerábať, to bola tá full replika. Tiež to bolo celé v Custom SQL Solutione napísané a jak sme začali aj robiť analýzy, tak sme našli už hotové tooly od Microsoftu, ktorá sa volá že Transaction Replication. Sme použili tento tool a sme na to naprogramovali vlastné APIčko na manažovanie a tým pádom sme zaistili aj ten tok dát, tú repliku z on-prem serverov na Azure. Toto bol taký produkt pre customerov, ktorí používajú vlastný reporting tool a potrebujú mať niekde dáta sprístupnené. Tým, že do nášho dátového centra nemôžu ísť, tak sme im museli robiť taký tunel na cloude. Jasné. Dobre, hovoríš, že ste mali tam nejaké konzolové aplikácie na on-premise solution, čiže v podstate môžeme povedať, že tam bola nejaká závislosť aplikácií na operačnom systéme a tým pádom, keď ste išli do cloudu, bol to nejaký veľký problém, alebo... Bol to veľký problém, lebo napríklad logging bol veľmi silno nadviazaný na Event Viewer, takže sme nemohli použiť také existujúce cloud solution ako na Azure App Service Plan. By sme museli robiť virtuálne mašiny na Azure a to by bolo veľmi... To už stojí veľa peňazí. Takže sme si povyťahovali tie časti a sme si naprogramovali vlastné apička. Sme tam využili aj také nové technológie a tým pádom koniec koncom len za tú jednej repliku sme už porili asi 70% oproti starému solutionu. Vieš to aj nejako vyčísliť vyslovene v peniazoch alebo len v percentách? Zatiaľ by som len povedal tie percentá. Jasne. No, do istoty. Do istoty. Nechcem to. Jasné. Dobre, a tým pádom, že ste prechádzali tou transformáciou,
doslova ste vykradli starý solution, vytvorili ste nejaký nový, ktorý na to sadne, ktorý bude tak pracovať, ako by mal. Boli tam nejaké také ťažšie výzvy pre teba, alebo pre tým, ktoré ste museli splniť? Hlavne to navrhnúť pre cloud, aby to bolo pre cloud, potom tiež aj tá security bola tam, lebo tie naše APIčka sú teraz public a ešte ako veľká výzva bola nastavenie tej komunikácie z on-premu na cloud. Takže sme museli vybudovať express ruty v spolupráci CloudOps s týmom, aby sme vedeli nadviazať spojenie s on-prem solutionami a on-prem serverami. A potom sme vlastne z cloudu sme nastavili aj distribučné servere, ktoré vlastne nám zabezpečovali tú replikáciu. Takže ty si hovoril ako tým 1:1 replikácii. Urobili ste ho, prešli ste do toho Azure, do cloudu. Ako sú s tým spokojní zákazníci, alebo aké máte feedback od zákazníkov? Sú s tým spokojní? Funguje to tak, ako by oni očakávali, alebo ako to je? Čo sa týka pohľadu dát, je to stabilné. Za posledné 2 roky sme nedostali žiadnu sťažnosť od zákazníkov, že dáta sú nestabilné. Popričom pri tom starom systéme také sťažnosti sme dostávali na týždennej báze. Tak to už je dosť sťažnosti. Tým pádom že celkom super solution, keďže žiadne sťažnosti. Hlavne stabilita. Tak, to sa často nestáva takto. A vlastne tam ste mali aj, alebo respektíve máte nejaké databázy, ktoré trebalo aj optimalizovať, aj replikovať databázu. Vieš ku tomu niečo povedať? Aké to sú a tie RIP optimized databázy a tieto veci? Ako to vlastne s tým je? Áno, Legacy Solution bola RIP optimized databáza, ktorá už bola veľmi preťažená s tými prichádzajúcimi mobilnými apkami a vlastne tam sme to už nezvládali, sme škálovali vyššie tie databázové servere, kde už zo pár tisíc eur sa nám už zvyšovali ceny. A tu sme zvolili taký odvážnejší prístup, lebo na tie read optimized databázy naši klienti sa dopytovali stále tzv. Poolingom. My sme sa rozhodli, že skúsime pušovať tie dáta našim customerom, klientom a vlastne sme sa rozhodli pre messaging systém. Konkrétne sme zvolili technológiu Service Bus na Azure. Takže my sme kompletne robili sme refaktor a zároveň sme navrhli aj úplne nový systém na cloude, ktorý vlastne skenoval zmeny na databáze a my sme vlastne na základe tých zmien posielali cez message priamo ku klientom. Ku klientom sme vybudovali spojenie na Azure. Naši klienti už sú všetky na Azure a vlastne miesto toho, že by si robili ten dopyt na tú databázu, my im posielame tie dáta. Čo z jednej časti aj zjednodušilo akcie pre nich, ale zároveň pre nás to veľmi pomohlo, lebo sme mohli kompletne zrušiť všetky naše databázové servery na Azure a tým pádom sme tiež ušporili o dosť veľa peňazí a vlastne tá Legacy Solution bežala na on-prem, na virtuálnych mašinách, takže aj tam sme to už prerobili do takých modernejších ako Azure funkcie, Azure Web API. A tým pádom, že ste to aj prerobili do modernejších vecí, bol tam aj nejaký ten performance boost, respektíve pomohlo to aj performanceu, alebo je to len vyslovene od tých, že si ušetril nejaké peniaze? Určite nielen o performance. Tam predtým sme mali, že do 5 až 15 minút sa objavili zmeny v tých read optimized databázach. Teraz nám metriky ukazujú, že do sekúnd. Rádovo. Takže niekedy naši klienti teraz skôr majú problém, že nestíhajú spracovávať tie rýchle zmeny. Takže, a to už je ich problém. Takže toto je tiež taká zábavná vec, na ktorej tiež aktívne nepracujeme. Dobre. Čiže vy ste čo sa týka tých RIP optimized database, vy ste implementovali ten messaging. Áno. A ako to je vlastne s tou stabilitou? Vieš sa na to spoľahnúť? Ako to vlastne funguje? Zatiaľ všetky veci, ktoré sme dostali od našich klientov, že chýbajú dáta, pomohol náš interný monitor, kde sme si vedeli overiť, že tie dáta sme poslali. Takže
vlastne vieme overiť spiatočne, že tie dáta sú tam a zároveň tiež, čo sa týkalo predtým s porovnaním so starým systémom, predtým nás klienti museli vyzývať na full sync operácie, čo bola manuálna akcia. Tým, že v novom systéme máme tú APInu, tak oni si to môžu spraviť aj sami. Áno, že sa to robí automaticky, takže z toho pohľadu máme tiež už tých menej tiketov. Super. Well done. A čo sa týka tých APInov, v rámci tých APIn robili ste aj nejaké tam vyslovene takéto väčšie zmeny, respektíve takéto výzvy? Mali ste tam nejaké tieto? Čo by si vedel povedať? No, najväčšia výzva bola tým, že pušujeme zmeny, tiež aj musíme urobiť proces pre full sync. Že keď príde nový tenant, nový customer, tak vlastne tí naši klienti ako prvé si musia stiahnuť tie dáta ku sebe. To je jednorazová akcia. Tam sme našli taký tzv. Streaming API sme naimplementovali, kde vlastne streamom si naši klienti vedia stiahnuť tie dáta ku sebe. To bolo dosť také challenging pre nás toto naimplementovať a už odvtedy sme aj urobili refaktor, lebo tam v daných časoch boli technologické bloky, ktoré už aj tí samotný Microsoft aj Dapper vývojári už fixli, takže sme mohli aj reimplementovať a fixnúť aj určité také diery v tom full syncu. A potom ešte ďalšia vec, keď nám naši tenanti a naši klienti nestihajú spracovávať, tak si musia spraviť tzv. Partial sync, polovičný sync. Takže tiež sme to naimplementovali, takže tiež to bolo také challenging. Deje sa často, že musia robiť ten partial sync, že nestíhajú to spracovávať, alebo je to len sem tam nejaký customer, ktorý... Často sa deje, no chvála Bohu, ten load na tých našich databázach nespôsobí až taký ohromne veľký. Skôr tie full sync operácie, keď naši klienti to nestihnú spracovať tie partial syncy až do 3 dní, tak často oni musia robiť tie full syncy. A vieš aj kvázi dôvod, prečo to nevedia spracovať, alebo je to také množstvo dát, alebo... Či to už v podstate ide mimo vás, táto časť? Táto časť ide aj mimo nás, sme aj informovaní. Niekedy nás aj prosia, aby sme to aj dajak upravovali, lebo ten zastaralý core systém, on často robí updaty na rovnakých dátach. No bohužiaľ tým, že naša aplikácia skenuje zmeny nad databázou, takže my tie skeny. Takže sú otvorené témy, ako predísť týmto rovnakým zmenám, no tiež máme iné priority. Takže je to naplánované niekedy na budúci rok, že sa budeme... Keď už hovoríš o tých naplánovaných veciach, máte nejaký taký plán do budúcna, čo je taká ďalšia nejaká challenge alebo výzva pre vás, čo vieš, že bude, alebo čo by mohlo byť? Áno, teraz máme pred sebou obrovskú tému a tiež úplne nové technológie. Sa snažíme teraz prerobiť tzv. Batch processing. Tiež je to napísané v Custom SQL, teraz ten starý legacy systém, a tiež je to nasadené na on-prem serveroch. A tým, že migrujeme do cloudu, tak tiež by sme to chceli prerobiť do cloudu. A teraz sme našli tzv. Azure Batch. Batch to je vlastne funkcia na Azure, kde vlastne na základe dopytu a na základe naškálovaných jobov on automaticky dokáže naškálovať toľko mašín na tom cloude, koľko potrebuješ, a vlastne ako je vyťažený ten celý systém, tak on bude spúšťať tie joby. Je to teraz aj také, že nasadzujeme tam aj starý legacy program do niečoho nového, no ale náš hlavný zámer je ten, že proste ten scheduler potrebujeme vymeniť. A tým pádom ten starý program vyslovene beží na tom? Funguje to? Áno. Okay. Už naše POCčko je tak, že by som povedal, že na 80% sme confident. OK. Čiže nepotrebujete vyslovene robiť nejaký rewrite veľký, ale stačilo to kvázi premiestniť?
Áno. a nakonfigurovať. Áno, potrebujeme tie konzolové apky, ktoré vlastne predtým bežali na skenovaní to SQL Solutionu, tak tieto malé aplikácie prerobíme, aby vlastne vedel pracovať s tým Azure Batchom a na scheduler bude tiež ako apka na Azure, hostovaná na Azure. Tak to paráda celkom. Keďže nemusíte z rokov prepisovať, tak je to akože fakt fajn. Dobre, tak tým pádom my sme na konci. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. A ďakujem, že ste nás sledovali. Čaute, vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute, ďakujem.